banget ya. Macet banget. Klasika na diskotékach. Hej, teraz by si bolo nasadiť, no? No poď, bunka. Thank you.
Vyzerá, ako nejaký malý gril. Mhm. Tak to nakoniec drdá. Vyzol kubusy! A poď, poď, poď! Poď! Môžeš, poď! Pomaly! Poď rovno, poď! Ne. Pokračuj! Teraz doprava, ľavka za ľava, tak, dobre, poď, neboj sa, poď.